Ahojte ľudia, vítam vás pri dnešnom vidíku a dneska je to Vlogmas 2, číslo teda 2 alebo part 2, nazvite si to ako chcete a je to druhá časť. Takže začneme adventným kalendárom od Essence. Dvojka by sa mala nachádzať na tejto strane. Otvoríme to. A je tam napísané, neviem, niečo tam je, nejaký asi balzam, neviem. A je to také priesvitné, ono to vypadá, ako keby to malo meniť podľa farby, proste niečo. Je tam nejaký obal. Fujky. No dobrý pokus. Tam dve. No to je úplne ako... To je Metaglow úplný. To je fakt ako Metaglow trošku. No dobre, to potom vyberám tú smeťku, takže Lip Balm. Takže to by bolo od Essence. A že som taká strapatá, ale... No dobre, lepšie. Teraz ideme Milku. Teraz je čo? Vlastne dvojka, no. A už neviem, aký to hľadám, ale už väčšie. Čiže ako dvojku. Keby to šlo otvoriť, no. Tak aspoň lepšie. Lebo absolútne nejde o to. To sú najhoršie kalendáre, kedy mohli existovať. Lebo to ešte je v týchto obaloch. A keď to zjete, tak dostanete slepé črevo. Takže najlepšie. Ale aspoň sa to stále lepšie vypučuje, no. Bola tam taká... Je tam stromček ďalší, no. Som to zažila, sorry. A ďalej Haribo. Veľkú máme tuto. A je tam normálne Haribo. Aspoň myslím. Akorát, že mini. Áno, normálne je to. Nebo ešte tam potom nejaké dietnejšie. Potom to zžijeme, že mám recenziu. Milom Haribo najviac na svete. A to je klasická až najviac. Keď tam to veľké balenie, aspoň neviem paru, tak mi je z toho zle. Takže to je taká mini balenia, aby mi z toho stalo zle. Takže veľa to potom dožerem. To bolo všetko pre tento vlogmas, ukážem vám, čo tu mám na sebe teraz. Kúpila kamička šťastka. ASMR. To bolo všetko pre tento vlogmas a lúčim sa s vami a čus.